Blato! Dobre. Dobre. Ale nie twoje klimaty, nie? Nie. Dobre, idziesz? Nie, tu hneď, aha, kúkaj. Fajne. Fajne, fajne, čo? No, super. Tu ešte dve také ostré točky. Ne?
Tak, tak, toto si tu prvýkrát a rozmýšľaš, jak stopama ísť. To je dáš. Tak, ostrá, ostrá, ostrá. Sa vytočil jak nič. No je jazde. A si tu prvýkrát a ideš stopu tak, ako má byť. No viem. A videl si nezmyselné stopy. No tak, no. Úplne. Lajna. A on chuj proste zvíde úplne, že dole. No, a potom musíš šlapať, aby si vyšiel do stopy. No dokładnie, no. No. Ja nechápem. Víš, že on, pozrite, on je tu prvýkrát, ide to na oči a ide tak, jak sa má. Neviem. Tak to má byť. Super. Leta praktiky. Leta praktiky, tak, tak.